Dievčencia Šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní a počúvaní nového dielu podcastu Nadúšok. Tentokrát sme sa vybrali ďaleko na juh do Hurbanovského vinohradníckeho regiónu, do obce Bátorove Kosihy, kde sme dostali pozvánku na návštevu Bona Winery. Poďte s nami. Nadúšok s Petkom. Základný pokyn znel trošku hore kopcom terasa vinárstva. A tu by sa mali chlapci nachádzať. Ahoj. Ahoj, vítaj. Konečne som k vám zavítal. Dlho sme sa dohadovali, že sem prídem do Bátorových Kosích a konečne nám to dnes vyšlo a som rád, že to vyšlo aj tebe, že máš na to čas. Že sme sa tu stretli na tomto... Dobre, ináč my sme už čakali na príležitosti. Počasíčko nám praje, také fakt príjemné ešte, oberačkový čas. Takže predstav nám teraz, že kde je tento priestor, tento takže sme v Bátorových Kosihách. Je to vinárska obec, kde naši predkovia stáročia pestovali vinič a vyrábali víno. Je to južnoslovenská vinohradnícka oblasť, Hurbanovský región. A presnejšie sme v strede trojuholníka miest Nové Zámky, Komárno a Štúrovo. Už len keby si GPS taký ten lokáciu dal, tak je to úplne dokonale presné, že každý si to nastaví a sem presne trafí, že do Bona Winery. Presnejšie je to hon Sant László, najstarší hon v Bátorových Kosihách. A moji predkovia, starí rodičia, boli tu významní roľníci, gazdovia, ktorí tiež tu mali vinice a vyrábali víno. Ty si sa trošku odklonil svojim remeslom a vecami, ktorými sa živíš, lebo z tohto roľničenia a znovu si k tým rodinným koreňom potom prišiel? Alebo kedy ťa to vlastne chytilo, toto vinohradničenie? V takejto forme, že vinárstvo pod tvojim menom? Ja som od začiatku mal menšie parcely. Mal som rádovo 30 árov, kde pre vlastné potešenie som pestoval vinič a vyrábal víno z toho. A história tohto nášho vinárstva datuje od roku 2015, kde som sa rozhodol postaviť väčšiu budovu a začať sa profesionálne venovať vinohradníctvu a vinárstvu. Profesionálne venovať. Čo to znamená? To znamená, že keď som začínal, mal som presnú predstavu o tom, že čo chcem robiť. I keď nie som vinár, mám technické vzdelanie, ale do tej doby som absolvoval tak 2-krát pôročné štúdium na vinárstvo vinohradníctva. Dokonca som urobil aj kurz pre sommeliérov. Takže presne som vedel, že čo chcem. A to by sme si ťa mohli otestovať, ale poháriky sú prázdne. Ale na privítanie by som navrhol ten náš sekt ochutnať. A teraz sa nám pripojí aj náš vinár a dúfam, že donesie aj fľašu. No a kde je? Kde sa túla? Išiel do mrazáku pre fľašu? Nie, už ide. Ahoj. Ahoj. Ahoj, rád ťa vidím. Čau. Dobrý. No čo si teda prichystali, páni, pre nás? Poď, ochutnáme teda niečo. Sekt Bona. To je veľmi skromná informácia. Ročníkové cuvée. Je to ročníkové cuvée. Z odrôd Chardonnay a Pinot Noir. Je tam 70% Chardonnay, 30% Pinot Noir. Pekne. Hovorili si ročníkové. Pekne, a ročník si spomenul? 2020. 2020. Druhý pokus. Najprv sme robili v roku 2019. Tam niečo ešte stále na kaloch, vo fľaši. Je to metód tradicionál. A dám ťa aj ochutnať pri tom. Ďakujem. Kvôli tomu sme sa aj prišli, aby sme si ochutnali. Ja už som ich chutnal, ale rád by som to sprostredkoval ľuďom, ktorí nás sledujú. A teda ešte len druhý pokus, druhý ročník sektom. A nie ste takto, že ste to zhodnotili, že to je víno, ktoré sa hodí na to, aby ste ho prezentovali? Nie. Ja som prvýkrát asi pred 4 rokmi myslel na to, že bolo by dobre, keby sme mali aj my sekt, pretože ako som sledoval trh, tak väčšina malých a stredných vinárstiev už má v ponuke sekt. Je tam taká móda teraz, som si myslel, že aj prečo by sme to nekúpili, veď tie svieže bobule sú akože v takomto počasí dobre padnú. No dobre, ideme si to chutnať. Veľmi strohý názov pre mňa, sekt Bona, akože ste sa s tým nekašľali, že ste nevymýšľali. Dobre, ale podstatný obsah.
ale ja tam, okrem toho, že si povedal, že je to svieže, ovocné, cítim veľmi peknú plnosť, aj také už tóny nazretia. Tá plnosť tam robí vlastne to Chardonnay, hej. No. Tým Pinot Noirom skôr len korigujeme tie kyseliny. Ale však kyselinky sú extrémne potrebné pre sekt, aby pôsobil. A v chuti to až tak výrazne nie je ten Pinot Noir. Skôr len to chutí trošku také černé bobule ovocie, ale len minimálne. Áno. Ale skôr tam preváha Chardonnay. 13 mesiacov vo fľaši, potom to bolo ostrelené, takže je to vyložene robené na taký ovocný štýl, taký ľahko vyťaľnejší štýl. Je ovocný, ale ja tam cítim aj krémovú linku napríklad a už takú jemnú názretosť, ktorá prichádza. Mňa na sektoch veľmi baví, keď samozrejme ovocnosť je základ, čistota, vône, áno, ale keď má ten sekt taký ešte ten krôčik navyše, že ešte proste v druhom kole niečo ponúka, a to ešte určite má čas, lebo je to 20, áno, je určite, mladúčke. To sme chceli dosiahnuť. Tak páni, akože ako prvá vzorka, ja som veľmi spokojný. Ty si spokojný ako to, mladý pán? Áno. Zatiaľ urobil? Áno, zatiaľ. Tak ja si myslím, že tá spolupráca medzi nami je na dobrej úrovni a pravidelne diskutujeme o tom, že čo aké vína by sme mali vyrobiť, ale má voľnú ruku. Ale vie Bence pretaviť tvoje myšlienky, áno? Áno, určite, veľa o tom. Nie, ja vymyslím, ako, že určíme skôr ten smer, že akým smerom chceme napredovať a potom prakticky on má voľnú ruku, akým spôsobom vytvorí tie vína naše. Je to pravda? Je to pravda ináč, je to nič pravda. Nič nemôžeš povedať asi. Ani by som povedal. Veľmi pekná vzorka na úvod, páni. Ja som si tu všimol, že vy tu máte to vinárstvo tak do toho svahu postavené a tu za nami sú nádherné vinohrady, teraz obsypané hroznom. Uprostred oberačiek. Môžeme sa pozrieť aj tam do vinohradu? Áno, môžeme, samozrejme. Budem rád, keď pôjdeme takto do vinice. A ja ešte radšej, poďme na to. Na dúšok s Petkom. Vinohrad, základ všetkého, bez ktorého by nebol tento krásny nápoj, o ktorom sa dnes rozprávame tu v podcaste v Bátorových Kosích u vás. Páni, tak toto je váš základ, vaša pôda, vinohrady, ktoré ste vysádzali v ktorom roku? V roku 2015 sme začali postupne vysádzať, teraz tu sme v tých našich vinohradoch, postupne sme vysádzali a keďže som mal vlastnú predstavu o tom, že čo chcem, tak stále som musel začať s vyklčovaním. Najväčším problémom ináč bol, aby sme dali dokopy vždy minimálne pol hektára súvislej plochy, aby sme nemali tie jednotlivé parcely veľmi roztrústené. Takže nenechali také veľké dedičstvo starí rodičia, že by si tu mal... Nie. Postupne sme vybudovali. Teraz obhospodárujeme 5 hektárov, z čoho 4 hektáre sú vlastné a 1 hektár máme v prenájme. Chcel som ekologické vinohradníctvo, nakoľko mám k tomu vzťah. A ja si myslím, že obrábanie viniča ekologickým spôsobom je základ pre prírodné vína. Takže všetky zásady obrábania viniča ekologickým spôsobom robíme, a dokonca ja si myslím, že aj nad rámec. A čo sa týka... Prepáč, skočím ti do reči. Čo znamená nad rámec? To mňa veľmi zaujímalo. Nad rámec, prakticky, že my momentálne sme registrovaní ako integrovaná produkcia, ale medzi tým veľa postrekujeme len s prírodnými látkami. Medziradie sme vysádzali rôzne rastliny a veľa zelených práce. A čo sa týka zaťažiteľnosti krov viniča, už začíname pri reze viniča a postupne počas roku tak smerujeme, že na konci, keď je zber, tak na každom kéri je cca 1,5 kg hrozna. Prísna selekcia. Kto si to odmaká z vás dvoch? To by ma zaujímalo. My to najmä... Mimo záber sa Ľubka nevesta hlási, že ona, ale neviem, či má pravdu. Samozrejme, máme vinohradníkov a máme veľmi dobre zabehnatú partiu, proste, ktorí sa starajú o to a máme traktoristov, máme ženy, ktoré robia nám vo vinohradníctve, takže úplne sa spoliehame a ja si myslím, že základ dobrého vinárstva, aby mal ten vinár dobrý materiál, dobré hrozno.
Je to dobré hrozno aj v tomto víne, ktoré si nám ulial? Tak nám či sa podarilo ochutnať. No, dobre, predstav nám to vínko zatiaľ. Ahojte teda. Neviem, či si budem každú záber štrngať, ale... Môžeme. Môžeme? Dobre sa to počúva. No, tak nám ho predstav, prosím. Dobre. Základné víno z portfólia z odrody Riesling Rínsky. Ročník 21. Nedávno nasašovali len 2 týždne. Ale inak Riesling Rínsky robíme práve na také víno, čo sa dá veľa piť a ľahko piť. Takže je tam samozrejme typická vyššia kyselina. A vždy tam nechávame nejaký zvyškový cukor. 3, 4, 5 gramov, len aby to bolo zakúdatené. Čiže piteľnosť je základná téza, ako to víno má vyzerať. Áno. Napriek tomu, že to je základné víno, chceme to mali, aby to malo aj trošku vážnosti, tak po rokoch to nechávame aj na kaloch. Bez miešania, aby tá kremovosť nebola až tak intenzívna, ale aby sa zachovala hlavne tá odrodová aromatika. Skôr len trošku telo tam dodať. Je tam, áno, naozaj je to také skôr stredné telo, že také piteľnejšie víno. Keď poviem asi slovo jednoduchšie, nie je to úplne pravda, ale že nie je to taký ten nabušený riňák, ktorý by ležal v dreve a proste maturoval a hľadali by sme v ňom petrolové tóny. Toto je fakt také primárne ovocné víno na pitie. A my tu stojíme teraz aj pri tom riňáčiku. Možno tu máme blízko. Akože a je teraz tá oberačka, ja by som to rád porovnal, že keď tú bobulku ochutnám, že či je to pravda. Môžem zobrať tie strapec. Môžem nám cvaknúť jeden. Ďakujem. No, nevyberal som, zobral som hneď akože prvý strapec. Môžem sa na ňo pozrieť? Mňa toto fascinuje, lebo ja chodím na oberačky už niekoľko rokov a viem, že je to všetci tvrdia, že to je tá najkrajšia časť vinohradníckej práce, keď proste dostane človek tú bobulku a teraz vie vykreovať na to víno. Je to vždy rodinná oslava. Akože v tých, tak ja dovolím si ochutnať teda, že či spoznám chuť toho hrozna aj v tom víne. Toto je 21, to znamená, že v Lani ešte tu sme mali. Bol porovnateľný ročník podľa vás, páni? Že 21-22? Ešte to skoro hovoriť, že? Nevieme, teraz ešte nie je zber, ešte pár týždňov má. Podľa mňa sa to javí veľmi pekne, ale veľmi pekne sa javí aj toto vínko. Ja mám rád aj riňáky, ktoré sú také, že, ako sa povie, že veľké vína, že fakt nazreté, niekoľko rokov to maturuje, hľadám tam tie petrolové tóny a tie nuancy a už ten lipový kvet nazretý, tieto veci, ale toto vínko je naozaj party víno, keď to označím ty ako mladšia generácia. Je to party víno? Môžeme to tak nazvať. Keď robíte ochutnávky a dávate ľuďom, však vy zase tých vín nemáte také portfólio, že by ste mali 40-50 vín ako veľkovinári. Na akom mieste sa v obľúbenosti umiestňuje napríklad takto riňák? To by ma zaujímalo. Lebo je to totálne tradičná odroda. A ako to napríklad vníma také publikum, alebo tí ľudia, ktorí sem prídu na ochutnávku, taký, dajme tomu v tvojom veku? Baví ich v mojom veku. V tvojom veku? No, v mojom veku... Veku pijú borovičku. Ani nie. Pijú už víno ľudia? Ja, hlavne tí, ktorí ma poznajú, tak majú nejaký záujem už o to. Okay. No, tak ku mne chodia na degustáciu. Samozrejme, rozliečka idú pekné, tie, ktoré majú nejaký zvyškový cukor. Ale keď už niekto už nejakú dobu pije víno, alebo už neviem, poviem, starší muž v odzovkách, 30-35, starší. Tak to nám polichotili. Neurazte sa. No, tak oni berú hlavne toto. Samozrejme máme aj vína. Riesling Rínsky veľmi ťažko integruje sudy, takže ďalšie odrody sa otočia v sudoch, nejaké percento aspoň. To ochutnáme tiež potom v pivnici. Máme čas ešte, jasné. No, ale preto Riesling Rínsky základné víno, lebo nechceme to zbytočne komplikovať. Pri ostatných vínach je tam tá komplexnosť ešte väčšia, ale potrebujeme a chceme mať aj nejaké základné víno, čo sa dobre predáva pre každého. Ja sa chápem. Priateľné, no dobre, kde si sadneme dvaja. A u priateľov tvojho veku? Kam by si ho zaradil v obľúbenosti? Jednoznačne patrí medzi tými najobľúbenejšími vínami. Klasika, ktorá ja keď si sadnem s kamarátom, tak otvoríme fľašu a keď začneme rozprávať. A je vám málo? Prosím? Či vám málo tá jedna fľaša, keď si otvoríte s kamarátom? Podľa toho, že koľko rozprávame. Podľa mňa to rozprávanie vám celkom ide, ako vidím, že obidva. Bence trošku menej zhovorčivý, neviem, že... Prvýkrát pred kamerami. Fakt? Prvýkrát? Máš premiéru dnes? To je úžasné. To sa teším, že to zrovna našom podcastu. Takže ma pochvára, Ja len hovorím, že že veľmi rozvážne lovíš slova a veľmi tak... Ja to aj inak v živote.
áno, ale tak nemôže byť každý úplne výrečný a každý za seba chrliť veci a mne je to sympatické, že radšej si to 3-krát premyslíš a potom povieš nejakú múdrosť. A tých múdrostí povedal dnes už dosť, ale čo si povedal, teda neviem, či ešte chceš niečo? Nie, hádam ešte o našom teroáre by sme mali hovoriť, že my sme prakticky 10 kilometrov od rieky Dunaj, čo ovplyvňuje ten náš teroár. Za Dunajom tie hory, čo odtiaľ vidíme, to je Gereče, to je už Maďarsko. Prakticky tá naša pôda je ilovitá, je tu aj spraš a sem tam aj piesok. A tie svahy sú tak orientované, že ani zimné, ani jarné mrazy nám nikdy nerobili problémy. Takže naši predkovia vedeli, že kde treba vysádzať hrozno. A súčasnosť a problémy so zverou, týkajú sa vás tu, alebo ani nie? Áno, máme zatiaľ obmedzenie, ale už to vnímame, už to registrujeme. Okay. Ale o tom sme sa dnes asi nechceli rozprávať úplne, skôr sa o tých príjemnejších veciach. A Bence ešte spomenul, že ochutnáme nejaké dve vzorky, ktoré sú nie že základné, a to ma teda veľmi zaujíma. Takže presunieme sa k vám do tej krásnej stavby a kúkneme si, jak to vyzerá. Nech sa páči, poďme. OK, poďme na to. Na dúšok s Petkom. Po ceste z Vinohradu sme išli dole kopcom sem do vinárstva a tu sme prekonali, dobre som počítal, 4 poschodia. 4. To čo je za stavbu? To je tak schované, že to zvonku vôbec nevyzerá tak mohutne a tak masívne a tak vnútri je toľko priestoru na výrobu vína, že už teraz sa teším, čo vyťahneš. A my sme sa postavili do tejto drevená miestnosť, dobre poviem? Môžeme to tak nazvať, Viac drevená ako bariková? No, v tejto miestnosti sú drevené súdy, tu za mnou vidieť aj jeden väčší, čo samozrejme nie je barik. Áno. A inde sú neresky. A ty si aj tak siahol po bielom víne a biele víno, ktoré bolo školené v súde. Sem s ním, to som veľmi zvedavý. Keď už som hore spomínal, že máme nejaké trošku komplexnejšie vína, tak pokračujeme. O tej budove toľko, 4 poschodia, úplne hore je degustačná miestnosť, tam potom pokračujeme. Tam ešte by sme mali, áno, dať záverečnú scénu. O jedno poschodie dole, tam máme terasu, kde sme ťa privítali. Samozrejme, keď je spracovanie hrozná, tak tam to celé začína. Potom o jedno poschodie nižšie je fľašovanie, tam je aj sklad. Zatiaľ potrebujeme teraz už väčší sklad, neskôr. A tu sme úplne dole v pivnici. Takže tie 3 poschodia na výrobu využívame, jak sa dá. 8 metrov do hĺbky? No tým, že sme vo svahu, tak teraz sme už 16 metrov. 16 metrov? 16. To už by ste mohli vyhlásiť za jaskyňu, robiť tu prehliadky jaskyňné, podľa mňa. Nejaké kvaple, keby sa tu... Ale zatiaľ by sme tu boli vínu, samozrejme. No, zostaňme pri víne. Áno. Čiže teraz máme ten... Dobre. Riesling Vlašský. Riesling Vlašský, ročník 2020. To za mnou vidieť ten súd, kde to vyzrievalo. Chcel som aj portfóliu jedno víno, čo ide skôr do takého burgundského štýlu. Ale je to Riesling Vlašský. Vlašák a burgundský štýl. Áno. To som ešte nepočul. To zaujímavá akože téza, že dostane z Vlašáku víno burgundského štýlu, ale uvidím, či sa ti podarilo. Ale kľudne rozprávaj zatiaľ ďalej. Dobre. Potom povieš, či sa to podarilo. Rok to pôjde, rok to je v dobovom súde. Je to Slavonský súd, je to lepšie na biele vína, lepšie sa zachová ovocnosť. Je to rok na kalochaj, bez miešania, tiež aby tam tá krémovosť nebola príliš intenzívna, ale je tam, prevláda tam taká krémovosť. Čo sa týka spracovania, tak ešte celé strapce sú lisované, aby tam bolo čo najmenej tanílov, lebo zo súda to dostane aj tak dostatok, aby to malo telo. A tým pádom si zachová ešte aj tú eleganciu. Takže nie je to až tak príliš také nabušené, ale napriek tomu, že to je plné, tak je tam aj taká elegancia a ľahkopiteľnosť. Toto je pre mňa víno úplne inej štruktúry, jak ten riňačik váš základný. Tu naozaj cítiš, ja cítim aj ten dotyk súdu taký, ten vanilkový tón je tam ešte celkom výrazný, možno zrením vo fľaši ešte sa to ako zjemní a zagulatí, ale mne principiálne tóny dreva imponujú v chuti vína, takže a je to pekne zakomponované určite. Sú tam výrazné, hlavne do chuti cítiť ten súd. Už jak to vyzrieval, to bolo tak, že čím dlhšie to bolo v súde, tým lepšie sa zakomponoval ten súd. A potom na fľašovaní tiež po fľašovaní to bolo trošku také rozbité a čím viacej čakáme, tak tým lepšie sa to doladí alebo sa to skoriguje. Ale toto víno má aj inú štruktúru, ako mal ten riňák.
my sme to aj mimo kamery bavili, že pre mňa nejaký z týchto ílovitých pôd sú také, ja ich nazývam mäkké, také, keď máš, možno budem teraz môcť básnické odchádzať do terminológie vína, ale také, keď máš človek také blato, ktoré nie je úplne mazlavé ešte, tak sa s ním hrá, proste také mäkučké. Že sú oblasti na Slovensku pre riňáky, ktoré sú úplne výrazne iné, ale je zaujímavé, že vlastne jedna odroda v rámci jednej maličkej krajiny pár kilometrov ďalej dokáže dať úplne iný štýl vína. A to ma na tomto fascinuje a preto radi chodíme a to víno ochutnávame. Pre nás je to aj cieľom, tým, že všetky vinogrady sú v jednom hone, tak chceme, aby sa to aj prejavilo aj vo víne. Áno. Tým, že sme mali producenti, tak chceme, aby sa objavila tá špecifikácia toho teroáru. O tých vínach len toľko, že sú rozdelené do 2 línií. Trošku prejdeme. Jasné, no, ale keď už sme pri teroáru... Ty si tu doma? Dobre. Do 2 línií to rozdielujeme. Sú frešovky, čo sme hore ochutnali aj. Línia fresh a línia... nazvali sme to tak, že low intervention, nízkozásahové. Sú rôzne pomenovania na trhu. Síce nie všetky sú oficiálne, že čo to znamená, ale chceme na to ukazovať, že zasahujeme len minimálne, len tak, aby sme zachovali zdravie toho vína. U tohoto vína bolo to spontánne kvasené, aj malolaktika prebehla spontánne a infiltrované to nebolo, čírené na bielkoviny. Takže ako hovorím, minimálne sme zasahovali, ale napriek tomu je to krásne a tiež, keď vás na súťaže posielame, tak je to vysoko hodnotené. Ja nesúťažím dnes, ale vysoko hodnotím tiež. Spomenul si taký výraz malolaktika. To mnohí ľudia, ktorí nás sledujú, ešte úplne nepoznajú tú vinárskú terminológiu. Vysvetli, že čo to je v tom procese vína? Prosím ťa, budeš za múdreho teraz. Za fešáka už si je, teraz môžeš byť za múdreho. Prestaň. No, malolaktika je vlastne, keď baktérie premenia kyselinu jablečnú na mliečnú. Tým pádom to víno je viacej také ja povedám, nie je to až také výrazné, tie kyseliny v chuti, ale skôr prejde to do tej ostrosť kyselín zjemní na takú príjemnú. Presne. A na tento štýl vína sa to hodí. Je to. Ja tento štýl vína nazývam, že toto je dospelé víno. To je fakt naozaj víno už viacerých rozmerov. Zaujímavé. Zase poznám Vlašaky, však Vlašak je druhá najrozšírenejšia biela odroda na Slovensku, vysádzaná. Veľa som ju ochutnal a toto je zase víno iného štýlu, špecifické, ale to je dobré, lebo však potom sa ide, aby ste boli unikátni, aby to bolo zaujímavé. Áno, keď bereme celkovo tie Vlašáky, tak je to až atypické, dá sa povedať. Toto je určite atypická vzorka na Vlašáky. Áno, súhlasím, jasne. Áno. Preto som to aj tak jemne sa snažil povedať, ale som rád, že si to ty ako technológ potvrdil. Povedz kľudne aj tak, keď chceš. Nie, však ako principiálne vždy sa jedná o krásu vína, čiže bavíme sa o tom, ako to víno vyzerá, či z takého odrody, alebo z takej je nie až také podstatné, alebo druhoradé. V prvom rade, ako to víno pôsobí a toto je zaujímavé víno, naozaj. A viem si predstaviť, že presne, že toto je víno takého rozmeru, že toto je víno na súťaž, že keď pošleš na súťaž, tak ten človek môže hľadať veci, že to nie je také prvoplánové, že za 2 sekundy ti všetky v nemi odídu. To sú vecičky na dlhšie skúmanie. Keď už si spomínala, že čo sa dobre predáva pri riňáku, tak toto je to, ktoré až tak dobre sa nepredáva, ale tí, ktorým sa to páči, tak sa kvôli tomu vrátia. Že to ocenia. Áno. Toto je víno pre znalcov. Pre znalcov, ale častokrát som tu mal partiu, ktorí neboli znalcovia, prišli proste sa zabaviť. No. A nakoniec toto sa mi páčilo najviac. Pochopili genius loci a teroáru a tvojho vkladu a chutilo im hlavne. To je dôležité, jasné. Dobre, ochutnáme ešte jedno ďalšie víno. No. Možno ťa to prekvapí. Tá farba. Farba ma úplne prekvapila, nie sme na Tokaji, áno? Sme batoví stále. Sme. Toto vyzerá naozaj ako nejaký taký vyzretý mok niekde z pivničky tokajskej, podľa farby. Ja som sa nepozval na etiketu, fakt neviem. Dobre, otočím to radšej tam. Už som to zbadal orange. Áno. Takže predstav nám. Z odlody viatlinské zelené. Orange, to znamená, že je biele hrozno kvasené na šúkach, spracované technológiou červených vín. Ako zaujímavosť, tiež hovorím, toľko z toho nerobíme, nie je to až tak populárne, ale tí, ktorým sa páčia oranžové vína, tak to
vysoko hodnotia. Tiež je to z línie nízkozásahových, len síra bola použitá manažovať ten kyslík a to je všetko. Aj moje telo favorit je toto víno ináč. Oranžové víno, tak to ste jedna z mála vínarstiev, ktoré idú na aj tejto kategórie, že napriek tomu, že máte tie, dá sa povedať, štandardné vína a bežné odrody, takže ste išli do takéhoto svojím spôsobom stále úletu, že je to taký výstrel jedným smerom, že ľudia robia populárne veci, ak ste povedali, že fičia bublinky, tak ste si urobili sekt, ale že ste išli aj do oranžového a ešte, že no dobre, klobúk dolu, víno je zaujímavé. Toto je zase víno, ktoré nemáme úplne veľa času teraz sa s ním hodinku tu hrať a rozprávať. To by asi ľudí trošku nudilo, keby sme sa rozprávali. Ty by si ho ako predstavil, že jeho chuť a že čo by si na to mali ľudia, ktorí ochotnajú všimnúť? Poprvé, keď pijú oranžové víno? Toto vaše. No, ja vždy poviem, že preto to robím z odrody vatlinské zelené, lebo je to vždy korenisté a keď je to spracované na šupkách, tak to ešte viacej vyskočí z toho, hlavne vo voni to cítiť. Častokrát hovoria na oranžové vína, že tým, že je to kvasené na šupkách, tak tam sa stratí tá odroda. Nie je to pravda. Aj červené vína sú kvasené na šupkách a síce je tam tá odrodovosť, takže u bielých, prečo by to bolo inak. A vždy, keď niekto hovorí, že u tých oranžových nevie rozlišovať tú odrodu, tak tu pekne spoznať ten veltlín. Aj keď vo voni nie, lebo trošku potrebuje čas sa otvoriť. Presne som to chcel povedať, že pre mňa vôňa je stále uzavretá, v chuti takto, že keď je 2 minútky naliaté, že v chuti je výrazne zaujímavejšie to viem zatiaľ vo voni, ale presne je, že tie oranžové vína potrebujú čas. Ja som to na začiatku bol tomu spomenul. A je to ešte aj trošku zima v pivnici na to, aj tá telo je trošku vychladené, takže až tak... Aj moje telo už celkom vychladené, tak navrhujem, že by sme sa aj presunuli teraz znova do tých teplejších častí vášho vinárstva a urobili si slepú degustáciu, kde si prechutnáme nejaké vzorečky od iných slovenských vinárov a možno to ich teda aj technologických kolegov. Čo povieš na ich robotu? Dobre. Prijímaš túto výzvu? Čakal som už na to. Slepá degustácia. Degustačná miestnosť vo vinárstve Bona Winery na najvyššom poschodí vinárstva je, vy teda tí, ktorí sa pozeráte, vidíte teraz naozaj len taký výsek s výhľadom na tie krásne vinohrady, kde sme točili jednu scénu, ale zároveň je tu obrovský priestor, kde by sa podľa mňa, keby sa ľudia potlačili dobrej mysle, aj taký autobus zmestil, že fakt si to luxusne vymyslel, navrhol. Toľko, áno, tak 35 ľudí v pohode sa tu zmestí. Dokáže 35 ľudí držať pozornosť pri degustácii, ale? Menej vzoriek dávam. Menej vzoriek dávam. Že poznáte to. Vravu. Prvé 4 vzorky ešte. 4 až? A potom už... Ale my sme len traja a podľa mňa 3 vzorky by sme mohli byť ešte takí, že disciplinovaní a neskakať si do rečí. Z tohto kraja ideme. Takže páni, máme tu 3 vínka od slovenských producentov, od vašich kolegov, tak zhodnoťte si, čokoľvek máte chuť k tým vínam povedať. Povedzte, keď máte chuť ich hodnotiť, ako by ste boli na súťaži, kľudne môžete ísť dopodrobná. Keď máte chuť len pochváliť, keď nedaj Bože nájdete niečo, čo by tam nemalo byť v tom víne, ale nestáva sa nám to, tak hodnoťte. Začneš ty ako hlava firmy? Nie, ale akože tu je odborník, ale... Tak odborník, áno, ale... Tá farebnosť nie je až také výrazné, to je... Čakal by si... Chuťovo je to akože, je to elegantné. Vôňa je veľmi pekná, podľa mňa. Vôňa elegantná, áno. Je to elegantné. Je to na hrane takého korenistého až muškátového. Neviem sa rozhodnúť. Možno to bude nejaké QV alebo nejakej... Či je to aromatická doda alebo nie? Že je to také, no? Je to aromatické. Najprv mám na mysli, že nejaký devín, ale s menšou cukornatosťou pozbieraný. Tak to hneď do stredu. Tak nemusíme, ale ty si hneď, akože ani som neponúkol, že poďme typovať odrody, ale to tak láka človeka, že? Ja už stále. Nevadí. Akokoľvek máte chuť to zhodnotiť to víno? Nie, podľa farby určite tam bude nejaká vyššia kyselina. No. Vôňa, ale excelentná, toto je fakt presne ten korenistý taký nádych to má, akože mňa takéto víno baví, čo som neochutnal. Že vypálava, alebo... Ja odstupujem od toho, že aromatická odroda. Podľa mňa nesmie aromatické odrody.
skôr tá vôňa vec nazretosti ako aromatické odrody, ale môj názor, kľudne mi vyvrať. Ty si odborník študovaný dokonca na vysokej škole v Lednici, takže kľudne podzvalcuj ma. Skúsenosti ešte nie sú. Nevadí, ale teoretické vedomosti máš. Nie, hlavne tá dochuť mi pripomína vetliny ináč. Ten korenistý v ňom tam je. Mňa to víno baví, je pekné, šťavnaté, korenisté, zaujímavý prejav. Aj taká nazretosť tam je. Prípadá mi výrazne iné ako vaše vína. Áno, čiže iný terroár, no. Tam cítite takú jemnú minerálnu linku. Zatiaľ stačí, akože nemusíme úplne... Malý Karpat. Podiškorujte páni, akože... Dám druhú vzorku, ale môžeme sa k nej vrátiť, alebo keď to považujete za to, že sme dostatočne sa vyslovili a dostatočne si povedali čokoľvek ste mali na jazyku, na srdci, tak stačí. Mňa to víno veľmi oslovilo. Akože toto si viem predstaviť, že by som celý večer pri takom víne strávil. Je tam ešte stále tá korenistosť. A veľmi dlhá dochuť, že? No. Aj tá muškátovosť tam už neskôr trošku odišla, no. Nie, že to nie je aromatická odroda. Nie. Pol minúty a už to odišlo, no. Nejaký Veltlín, ročník 20, nejaký starší ročník, no. Poďme na druhú vzorku. Poďme ďalej. Tak tu je zmena, tu tá farba je ešte nižšie, to bola prvá. Veľmi zvláštna aromatika pre mňa. Keď už som spomínal ten muškát, možno to skôr je to trošku zatvorené. Áno, je to vínko také, že treba prevetrať. No. Dlho sme nemali takúto vzorku vína, ktorá bola takýmto spôsobom zatvorená. Tí, čo chutnajú vína, vedia, čo to znamená zatvorená. Pritom to bude nejaký mladší ročník, no. Čiže je to vínko, ktoré treba trošku prevzdušniť. Treba. Ty mlčíš zatiaľ asi? Nie, diplomaticky? Ale pomáha mu vzduch, akože fakt, že pol minútky krútenia a tá aromatika sa otvára. Potrebuje. Možno toľko mu ani nevieme dať, koľko by to potrebovalo. No. Ale asi reduktívne vínko také na rýchlejšie pitie, jednoduchšie dá sa povedať. Do roka. Vidí aj vo farbe. Do roka. Máš chuť tomu niečo povedať? Vôňa to prvého vína oveľa viac sa mi páčilo. Výraznejšie bola. Tuto ešte stále necítim. To je... Keď si tým točím už, ale... Ostali sme trošku zaškočení pri tejto vzorke. Je to také prvoplenové, také rýchlo vyrobené. Je to také jednoduchšie víno? Áno, v porovnaní s tým predošlým hlavne. Je to trošku také sklamanie. Možno opačne by bolo lepšie. No ale to predošlé je. To má iné rozmery, no. Žiadnu výraznú vôňu necítim, že... Preskočme ďalej. Teda tam máme len kontrolnú fľašu. Tu začnem. Slúžu mi najstaršieho, bez urážky. Červené vínko sme dali trošku aj do karafy, nech sa to predýchá. Aj keď naozaj nevieme ani ročník, ani nič o tom víne. Okrem farby, ktorú si vieme vizuálne skontrolovať. Takže môže to byť kľudne aj mladé víno, ktoré to hrá na nás v karafe, nejakú formu, ale to už je na nás, či to spoznáme a ako sa nám to páči. No. Väčšinou sa tam stáva pri červených vzorkách, že človek sa tak zasekne na 5-7 sekúnd, že čo teraz o tom, že on to potrebuje chvíľku čas. Vôňa veľmi zaujímavá pre mňa. Veľmi zaujímavá. Prvý pocit som mal, že nejaký kabernet, ale je to až také ovocné, že som išiel do toho, že buď nejaké kvečko, alebo nejaký vyzretý kabernet. Je tam ten alkohol aj, takže môže to byť nejaký vyzretý kabernet. Bankovka? Nie, nemyslím si.
Myslím si. Poď nejaký vyzretý kabernet alebo kabernet v kvéčku s niečím. Prvé dojmy, no. No a by sme mali popísať to víno? Pre mňa veľmi zaujímavá taká že čierne bobulové ovocie, ale zároveň ako keby som tam mal, že fialku, neviem prečo. Mi napadla, že fialka, taký kvetový tón. Ale baví ma tento štýl vína, že to také proste, že je cítiť, že má už nejaký vek, že je to také nazreté, aj zagulatené v chuti to víno, že také proste... Chutnal si to už? Uchutnal som. Dobre, aj tá tanínová štruktúra je pekná ináč. Však ja by som o tom nehovoril, keby som to neochutnal, že je zagulatené. Dobre. Z vône sa zagulatenosť ťažko dá posúdiť. No, pravda. Pekné. Na ovocnosť. Pekné. Aj tanínová štruktúra. Áno, tá tanínová štruktúra je taká zaladená vôbec. A zapracované všetko. Áno, vôbec to nepôsobí rušivo. Lahodné. Áno. Zamatové? Môže sa povedať zamatové? Zamatové. Či ešte trošku mu chýba do zamatovosti? Trošku. Ale trošku. No. Odrodu si ja netrúfam. Aj tá kyselina taká, že je tam trošku tá kyselina, ale vôbec nie je to výrazné, že by to rušilo. Ja by som išiel do nejakého vyzretého kabernetu a hrozno asi z južnoslovenskej oblasti, ale to len tak. Ale keby to bolo niečo šmrcnuté aj merlotom, boli tie ovocnosti, môže byť tiež. Nie je to podstatné hádať brody. Ale inak vysoko hodnotené tiež. Áno, krásne víno. Podľa mňa určite aj prvá, aj tretia vzorka u mňa, takže na zlatú medailu, keby som bol na súťaži, že by som... Tretia vzorka určite. Možno aj trošku nad zlatom. No. Však, dá veľké zlato, áno? Veľké zlato už nie. Tak udeluj, poď. Ideme si odhaliť páni? Poďme. No, prvá vzorka bola, čo sa nám tak lahodilo biele víno. A že malé Karpaty. Riesling Creamy, krémový Riesling 2020. Anima by Kinči. Rybník, páni. No. A zase ticho. A sme ostali teraz, že riňák. Víš, keď si to porovnáš s tým vašim riňákom, ja si to ešte pripomeniem. No. Prekvapenie zájazdu. Dáme sem, aby sa ľudia aj videli. No, druhé vínko nás až tak nepresvedčilo. Snáď nebude vinár sklamaný. Muškát žltý. Tokaj Macich Winery Muškát žltý. A my sme tu ten Tokaj dneska spomínali len ako narážku na farbu vína, a toto je práve ale moderná. Od Jarka Macíka. Ten nás dnes úplne nepresvedčil, ale ja som to vínko už pil a úplne inak pôsobilo na mňa ako teraz. Zaujímavé. A teraz už je tá... Otvorilo sa to však. Jasne. Tá vôňa teraz. A sme sa aj tom bavili, že aromatická odroda, ale je taká teraz troška... je krásna vôňa už teraz. Už je tam. Ale nebola tam, keď sme chutnali. No, potrebuje čas, zaujímavé. To je jednoznačne. Áno. A vlastne muškát žltý máte aj vy vysadený u vás vo Vinohrade, takže máte s ním skúsenosť nejakú? Nechcete o to? Žltý nemáme. OK. Poďme na tú červenú vzorku. A tak toto je Black Elizabeth. To je kuvé z čachtických chotárov, kde je vykreované s pomocou Edity Ďurčovej, ktorá im robí ako enologického poradcu. Pinot Noir 2018. Pinot Noir? Pinot Noir. Merlot a Pinot Noir. A Merlot, kuvé, ja už som teraz... Merlot, Pinot Noir. Tak je to maličkým písmom, mladý človek si ma zachránil teraz, že? Moje oči už je tam príliš veľa textu. Merlot, Pinot Noir. A vidíš, ja som ten Merlot spomenul. Je to tam si zasvietil ten Merlot. Ale Pinot by som fakt ne. 2 roky a to vínko sme... 2 roky v dubových súdoch. Vínko sme chutnali v čachtických chotároch, sme ho pili a degustovali. A nezapamätal som si ho. Mám resty stále. Ale krásne, nazreté víno. Akože vôbec by som nepovedal Pinot Noir. Že veľmi pekné kuvé, ktoré je iný štýl Pinot Noir, ale vieš, aj u vás to bolo dnes, že Rieslinglársky, ktorý by si asi, keby si ho ochutnal niekde, ty to víno poznáš, ale netypoval by si Rieslinglársky. Ten Tokaj. Tokaj. Páni, veľmi pekne ďakujem za to, že sme si dnes mohli to u vás pozrieť, za to, že ste sa nás pozvali, že sme ochutnali zase niečo nové. Prvýkrát návšteva Bátorových Kosíhov, je to pre nás niečo tiež také, že wow, radi spoznáme nové veci. Úplne na záver
teda už som vám poďakoval, úplne na záver sa chcem spýtať teda od služby najstaršieho. Ty si začal s tou budovaním firmy, si povedal 2015. Keď sa človek pozrie už tie vrásky, je predsa vidieť, že nemáš 18 rokov. Ako ty máš víziu, že si takto sa do toho dal, takto proste, že... Mňa to baví totiž. Ale to ťa muselo baviť aj pred 20 roky, podľa mňa, nie? Aj pred 20, ale stále mňa to baví. A ja si myslím, že mám pred sebou ešte nejakých 20-25 rokov, takže... A ty si predĺžuješ mladosť. Áno, a už som prakticky dôchodca, takže mám čas aj na všetko. Takže to je vlastne, ty sa bavíš tým, že... Áno, jednoznačne. Dávaš prácu ľuďom a zároveň robíš krásne víno. Pre mňa zábava a potešenie. Tak to je úžasné. S tými mladými. S tými mladými. A ten mladý, sám si tu dnes spomenul, že predsa len, že vzdelanie áno, skúsenosti menej. Kde sa ty vidíš o 10 rokov napríklad? O 15? To je veľmi ďaleko. Ja sa vidím do ďalšieho zberu. Čo tam treba ešte... Čo tam treba porobiť ešte, áno? Nejaké detaily dorobiť a ideme ďalej, no. Až tak do krátkodobé plány si zatiaľ dávaš, áno? Áno, dlhodobo... Ani nie. Krátkodobo a krok po kroku, to sa ukáže. To sa ukáže časom. Ale teraz je taká turbulentná doba, že ťažko sa dá rozmýšľať, že nad takými plánmi, že čo bude o 10 rokov, 15. Keď to bereš tiež, ale tak... Je blázinec taký aj spoločenský a zažívame naozaj také časy. Psychicky to môže trošku rozbiť toho človeka, ale tak... Robíš a ďalšie kroky sa ukážu. Tak, ja si myslím, že v každom prípade my sa tu stretli teda optimisti, ktorí milujú víno a radi sa nám rozprávajú, ešte radšej chutnajú. A veríme tomu, že takí sú aj naši poslucháči a diváci, ktorí naše podcasty sledujú. Tak keď sa vám to páči, tak dajte nám odber na YouTube kanál, všetko podstatné, čo sa bude diať v budúcnosti. Budete o tom informovaní, keď bude každá ďalšia premiéra. A keď máte chuť, komentujte tieto videá a majte pekný deň, večer alebo čokoľvek. Ahoj.